Bez poznámok, poprosím. Stefan sa smeje. Upozorní média. Vďaka tebe nemá veľa dôvodov na smiech. Nie, máš pravdu, chudák Stefan. Celú večnosť ho prenasleduje jeho zvrátený brat. Nie je to únavné byť taký čestný? Mení sa to v prítomnosti psychopatov. Au, teraz si zranila city psychopata. Čo si urobil môjmu bratovi? Potrebujem presnejšiu otázku. Keď si mu vymazal z pamäti, čo sa stalo s Vicky, čo si s ním ešte spravil? Chcela si, aby som mu z hlavy vymazal tesáky a ostatné zlo. Mal som ho zbaviť utrpenia. Ale správa sa úplne inak. Ako by bol so všetkým spokojný, až trochu príliš. Učí sa, neberie drogy, nepije. Určite si nespravil nič iné? Elína, zbavil som ho utrpenia.